Dušan, my sme mali naraz jeden deň sviatok, nie narodený, ja narodeniny. Tak prajem ti všetko dobré. Akože nedaj. On už dostal. Svoje má. Všetko dobré. Že by sme ešte o rok sa zase stretli. To nie. Jeden. Na fotkách vidia, oj, už sa rozvali. A vieš, ten obojok my sme ti spolu kupovali. V Hornbachu. Hej. To je ten, nie? Nie? Oveľa. A ešte raz taký. Tak má 20 a bude mať 40. Neviem, to je pre nejakého veľkého chlapca. Keby taký ostal. Ja som veľký chlapec. Pre takého, čo nesušle, tak ja neviem. Ja som veľký chlapec. Máme dostane rokem všetko. Mami, netuším, ale tak... Nedobre, že sa vyčasoval, že môže byť vonku. Nebudem, bo ja som vonkáren vypila teraz. Som ticho, že by som... Joj, Saša. Čo tak dlho? Franckom. Čau, Martin má 3 roky. To je video? Máš tam 2 darčeky vodníky, to je prvé teba. To máš od babky Editky a od deda Dušana. Ja to musím skryť, lebo to bude veľké prekvapko. No, si zvedavý, tak sa postav, ako si to zobrať. Poď. Batej. To uvidíš. Vieš, babka Editka furt smiechoty robí. Čo to je? No teda. Nejaké zvieratá. Chyť do ruky. Jaké sú ťažké? Jemineňky, koľko Celej cirkus som ti kúpila. A pozri, ešte tu je také veľké sladko máme doma. No. Áno, naozaj, máme takú krabicu, to je pravda. No a pozri, čo tam všetko je, aha, aké ovocie nejaké. Jahoda, a tu je ryba, pozri sa. To sú hadíky. To sú hadíky a čo ešte všelijaké k tomu si tieto. dostal? Toto sú sladkosti a ešte... A ešte toto. Tak. Čo to bude? Čo? Otvoríme? Ani. Ale pekne rozprávam, nemáme tu ročné dieťatko, máme tu trojročáka, nie ročné. A ešte do bazéna. Keď pozríš, máme modrý bazén, tak co máš? Plavky. No. Záverečné slovičko babky. Nebo my sme si všetci mysleli, že potom môžeš fúkať. Pozri, čo máš v tej taške ešte? Aj tam sú darčeky. Čo to je? Ukáž mi to. Wow. Teda. Čo to je? Ajajaj. Musíme ho odšrubovať, aby fungoval. Čo je to? Zvonček na bicykel. No. Jej, a odrazové sklíčko si do... No, takový macko Tak je tam fúkaj! Super! Tak tleskáme všetci. 3 roky, tralala. Tak, gratulace. A doma to dáme na ten bicykel. No jasne, konečne máš zvonček. Tam máte zeleného aj Musíš to tuto dole držať. a či tam nie Musíš je. tu za to držať, ale iba tuto dole. Vidíš? Tak, to sa tam Ale prišrubuje. tiež som žiadne zázračné slovičky. No tak nech hrdá, Saška. Saši, idem s tebou hľadať. Choď, ty máš bystrejší zrak. No?